Poďme si spolu pozrieť novostavbu rodinného domu, ktorý bol skolaudovaný v roku 2024. Tu architekt spojil svoju víziu s funkčnosťou. V dome sa nachádzajú dve plnohodnotné bytové jednotky. Nadčasový dizajn a štýlové zariadenie domu. Všetko na mieru. A ďalší exkluzívny prvok v dome. Maximálne využitý priestor. Moderné technológie značky Viessmann. Energetický certifikát A0. Mimoriadne nízke náklady na bývanie. Dom chránený kamerovým a zabezpečovacím systémom. Priečelie domu so sklonom 8 stupňov, zaručujúce súkromie. 3 privátne parkovacie miesta, zelené strechy, orientácia východ, juh, západ. Tu zažijete komfort, kde môžete bývať väčšia rodina, ale aj dve generácie vedľa seba. Zaujal vás tento nádherný domček? Príďte si ho pozrieť aj osobne.